neriešim. Akože ja som veľmi často som bez make-upu a dokonca som rada, keď môžem hrať bez make-upu, lebo neviem, lebo to som ja, akože to som ja najviacej, takže ja som skôr idem ja opačným smerom, že toto už nedávajme, že nechajme to len takto, skôr oni mi povedia, že a trošku aspoň tie riasy ti dáme alebo niečo, takže s týmto ja nemám vôbec problém. No. Musí tam byť kompromis. Prosím? Áno. Ale mám, ako, ja to mám rada. Mne sa to páči, keď je to akože naozaj, no. S Tomasom sa ako hralo? Predsa len je to taká zvláštna postava. S Tomasom sa hralo úžasne. Tomas je perfektný. Ja som sa z neho strašne tešila, akože herecky nám rástol od obrazu k obrazu. Ako človek je láskavý, milý, veľmi pozitívny, strašne zlatý, strašne si to aj on užíval. A dokonca som rada, že som s ním hrala, že aj on proste hral so mnou, že sme na seba aj mali čas, že sme si tie obrazy fakt užili, že sme si to mohli naozaj vychutnať. Proste máme tam akože veľmi peknú linku, my dvaja spolu, tak som zvedavá, ako to bude vyzerať.